Čaute, dneska vás tu vítam v novom videi a dneska podľa týchto guličiek a dvoch hviezdičiek budem musieť urobiť celý taký náramok a sem do stredu potom, vymýšľam si, dám sem toto, napríklad túto farbu, tak do stredu, ako takú ozdobu. Poďme na to. Dobre, vyberám si to. Wow, toto je taký nejaký, dala by som tomu rúžovo-oranžový. Poďme robiť rúžovo-oranžový náhrdelník alebo náramok. Poďme na to. Potrebujeme k tomu takéto. Môže byť aj inej farby proste, ale nech to je takéto gumičkové. Takéto veľké, nech to bude. Takto dáte. Takto. Tak to iba prehodíte. A takto iba dáte do tohoto kruhu. A z tohoto snímte malý úzlík. A toto urobte maximum 3-krát. Tady je ten úzel taký veľký. Takto. Max takýto úzel. Poďme na druhú vec. Máme takéto gorálky. Vybereme z tohoto niekoľko oranžových a rúžových. Vybrala som aj z iného druhu, keď bude ešte treba, tak ešte doplním. Vybrala som dve takéto štýlové. Môžeme ich navliekať. Dva zauzlím. A máme hotový max 3-krát zauzliť. A iba tuto sme to odstrihla. Takto som to odstrihla. Keď nech začal strihnúť, tak neostrihajte. Ahojte.